Rýchlych aut je na svete nespočetne, no len niektorým patrí status legendy. V kategórii rýchlych hatchbackov, ktoré dodajú vzrušenie na trati, to sú použiteľné aj na každý deň, je jedna legenda, ktorá odjakživa používa expertizu z Formule 1 a tak dodáva jeden z najlepších vodičských zážitkov, aké možno v aute zažiť. Jej meno je Megan RS Trophy. Aktuálna generácia je poslednou spaľovacou verziou a nedávno si prešla jemným faceliftom. Jeho podstatou je unifikácia verzií RS a RS Trophy. Obe tak teraz disponujú rovnakým výkonom. 1,8-litrový turbomotor s dvojkomorovým turbodúchadlom produkuje výkon 300 koní a krútiaci moment 420 Nm dostupných už od 2300 otáčok za minútu. Spojený je výhradne so 6-stupňovou automatickou prevodovkou EDC a samosvorným diferenciálom Torsen, ktoré pomáhajú autu výkon preniesť plynulo na cestu. Na aute sú originálne obuté pneumatiky Bridgestone Potenza S007 v rozmere 245-35R19. My sme už mali obuté pneumatiky Continental Sport Contact 6. Podmienky sa nám postaralo upršané počasie v kombinácii s blatom nahádaným po rallycrosse. To v kombinácii s vypnutým stabilizačným a trakčným systémom v režime race neznie ako recept na najrýchlejší čas. Ale poďme to skúsiť. Brzdy. Čo tu?
chyba. To už to bude ale dobré. Poď. 4. Renault Megane RS Trophy v týchto podmienkach pomáhalo natáčanie zadných kolies, ktoré mu dávalo stabilitu v najrychlejšej zakrute na okruhu. V najostrejšom nastavení race, ale na okruhu v pomalých zakrutách pripájalo do deja liftov pretáčavosť. To je síce zábavné, no nie dobré pre čas. Na mokrom povrchu by sme preto tento systém nechali v jemnejšom nastavení Sport. Predný diferenciál Torsen sa snažil. V stredne rýchlych zakrutách bojoval proti nedotáčavosti, na výjazdoch z pomalých zákrut je to však na cite šoféra. Inak sa pri prehnaní to s plynom prejaví výrazná nedotáčavosť. Skvelé boli pneumatiky Continental Sport Contact 6. Tie síce nie sú tak lepivé ako originálne semifliky Bridgestone Potenza S007. Na mokrom povrchu však dodávali dôveru v prilnavosť. Dražkované brzdové kotúče s brzdovými strunami Brembo boli výborné. Skvelo nastavené je aj ABS, čo sa na mokrom povrchu hodí. Celková výdrž brzd bola skvelá, vedli iba minimálne. Renault Megane RS Trophy zjazdil na mokrom povrchu čas 2 minúty 53,835. Dobrý, ale kvôli ťažkým podmienkam nie najrýchlejší čas, akého je na trati schopný.